Skupina M plus M je z nedalekej obce Považany a tvoria ju traje ostrieľaní hudobníci Ladislav, Jozef a Martin. S hudbou toho zažili veľa, ale na svoj debutový album Za tú horu si museli počkať až do roku 2015. V tomto roku zaujali v Zlatom šlágri so skladbou Ervína Klimenta Posol piesni a začiatkom leta sa dočkali svojho druhého albumu Keby som bol vtáčkom. Ten okrem známych ľudových piesní obsahuje aj dve autorské skladby. Najnovšie pre TV Šláger s producentom Petrom Klimentom pripravili DVD komplet V živote to takto chodí a ide o výber toho najlepšieho od skupiny M plus M. Milí priatelia, skupina M plus M, veď oni majú všetky skladby úplne najlepšie, melodické, krásne, no a navyše ten šarm, ktorý chlapcov vyžaruje, tak veľmi sme zvedaví, aký výber stanovili na dnešný večer. Nech sa páči, užite si M plus M!